láskavosť, priateľstve. Šiestý deň devätníka v Dom Boskovi. Počúvajme slova zo Žalmu 25. Ukáž mi, Pane, svoje cesty a pouč ma o svojich chodníkoch. Veď ma po svojej pravde a uč ma, lebo Ty si Boh, moja spása a v Teba dúfam celý deň. Rozpomeň sa, Pane, na svoje zľutovanie a na svoje milosrdenstvo, ktoré trvá od vekov. Nespomínaj si na hriechy mojej mladosti a na moje priestupky, ale pamätaj na mňa vo svojom milosrdenstve, veď si, Pane, dobrotivý. Pán je dobrý a spravodlivý, ukazuje cestu hriešnikom. Pokorne vedie k správnemu konaniu a tichých poučia o svojich cestách. Všetky cesty Pánové sú milosrdenstvo a vernosť pre tých, čo zachovávajú Jeho zmluvu a Jeho príkazy. Pre Tvoje meno, Pane, odpusť mi môj hriech, i keď je veľký. Ako je to človekom, čo sa bojí Pána? Ukáže mu cestu, ktorú si má vyvoliť. Z blahobytu sa bude tešiť jeho duša a jeho potomstvo bude dedičom zeme. Pán bude dôverným priateľom tým, čo sa ho boja, a zjaví im svoju zmluvu. Moje oči sa neprestane upierajú na Pána, veď On mi vyslobodzuje nohy z osídiel. Každý z nás má si skúsenosť s priateľstvom. Vieme asi, aký by mal byť ideálny priateľ. To je ten, ktorým je zabava, ktorý mi verí, ktorému ja verím, ktorý pozná moje tajomstvá, ktorému sa nemusím objednávať na návštevu, ktorému môžem zavolať kedykoľvek. Má chuť so mnou tráviť veľa času. Je ťažké byť priateľom s ľuďmi alebo s Bohom. V tomto sa mi páči, tak ako je to napísané v knihe Sirachovcovej, kde sa píše, že kto sa bojí Boha, bude mať práve priateľstvo. Lebo kto aký je, takého bude mať aj priateľa. Alebo si môžem pomôcť aj slovami od Františka Saleského, ktorý hovorí, že je nemožné s niekým pestovať priateľstvo a pritom neprevziať častočne aj spôsob jeho myslenia a konania. Musíme dať pozor, aby sme s priateľstvom neprevzali aj chyby a slabosti svojho priateľa. Priateľia si majú pomáhať, aby sa zbavili svojich chýb a nedokonalostí, alebo aspoň majú ich znášať so vzájomnou láskou a trpezlivosťou. Zlej spoločnosti sa vyhýbaj, lebo spoločnosť takýchto ľudí nikdy nie je bez nebezpečenstva, najmä pre tých, ktorí sú slabí a krehkí. Pri rozhovore s inými ľuďmi sa správa jednoducho, prirodzene, láskavo a skromne. Strojené a povýšenecké správanie je znakom pýchy a namyslenosti. Mne sa páčili aj slova Don Boska, ktorý hovoril, že najlepším priateľom je ten, ktorý sa nepýta na dôvod nášho smutku, ale ktorý hľadá spôsob, ako navrátiť radosť. Tak toto vyprosujem od Don Boska aj pre seba, aj pre nás všetkých, aby sme vedeli nájsť správnych priateľov okolo seba, ale aj také úprimné hlboké priateľstvo s Bohom. Svätý Ján Bosko, otec a učiteľ mládeže, Ty si toľko pracoval pre spásu duší. Buď nám vodcom, aby sme hľadali svoje duševné dobro a spásu blížneho. Pomáhaj nám plniť si dobre svoje povinnosti, premáhať náruživosti a ľudské ohľady. Nauč nás milovať sviatostného spasiteľa, Pannu Máriu pomocnicu a svätého otca rímskeho pápeža. Vyprosť nám šťastnú hodinu smrti, aby sme prišli k Tebe do neba. Amen.